Gymnázium na Hubeného ulici číslo 23 v Bratislave bolo zriadené v roku 1972 a už od začiatku sa zaradilo medzi popredné gymnázia v tomto regióne. Škola vychovala mnoho študentov, ktorým poskytla stredoškolské vzdelanie a neoceniteľnú prípravu na bežný život. Vzdeláva sa tu v dvoch formách štúdia, 4-ročnej a 8-ročnej. Do 4-ročnej formy prijímame žiakov po skončení 9. ročníka základnej školy a do 1. ročníka 8-ročnej formy do príjmy po skončení 5. ročníka základnej školy. Prioritou vzdelávania je prípraviť tvorivých, komunikatívnych a flexibilných absolventov, ktorí sú schopní pokračovať v ďalšom štúdiu na vysokej škole. Aj preto kladieme vo výchovno-vzdelávacom procese dôraz na dobré podmienky vyučovania, čiže vybavenie školy vyučovacími pomôckami a IKT technológiou, na gramotnosť v oblasti informačno-komunikačných technológií, s tým súvisí pripojenie školy na internet a možnosť využívania Wi-Fi. Efektívnosť vyučovacieho procesu zvyšuje možnosť využívania viacerých odborných učební, a to napríklad 2 laboratórií výpočtovej techniky, laboratória biológie, chémie, fyziky, 6 odborných učební pre vyučovanie cudzích jazykov, 2 telocviční, posilňovne a multifunkčného ihriska. Naša škola ponúka viac ako klasické vzdelávanie. Zapája žiakov do projektov, ktoré otvárajú študentom nové obzory. Sme zapojení aj do environmentálneho projektu Zelená škola, v ktorom sme získali certifikát. Cieľom projektu je zvýšiť environmentálne cítenie a ekologické správanie sa v prírode, podporované projektom Recyklohry. Jednostranné zaťaženie žiakov škola kompenzuje športovou činnosťou. Organizuje rôzne medzitriedne súťaže, turnaje a zapája žiakov do športových súťaží regionálneho, ale aj celoslovenského charakteru. Škola umožňuje účasť žiakov na rôznych kultúrnych podujatiach, exkurziách, vzdelávacích aktivitách a divadelných predstaveniach aj v anglickom jazyku, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou vyučovania. Každoročne sa žiaci zúčastia na festivale Ecotop Film, besedách so spisovateľmi, aktivitách vo vedeckej cukrárni a vo vzdelávacom centre Atlantis. Počas štúdia sa žiaci môžu zúčastniť na množstve domácich i zahraničných exkurzií. Okrem iného sa organizujú aj lyžiarske kurzy. 2 razy do roka sa uskutočňujú slávnostné akadémie, ktoré sú prehliadkou talentov školy. Súčasťou školy je aj bufet a školská jedáleň, v ktorej sa denne pripravuje druhovo pestrá strava, doplnená zeleninovými šalátmi, ovocím alebo koláčmi. Gymnázium na Hubeného ulici je miesto, kde mladí ľudia získavajú nielen vzdelanie v príjemnom prostredí, ale aj dobrých priateľov a veľa životných skúseností.